Ahojte moje besties, vítajte u nového vlogu, moje meno je Nika. Práve som dotočila pár TikTokov, takže ak ma ešte nesledujete na TikToku, tak toto je môj TikTok. Pridávam tam rôzne knižné TikToky, ale sem tam aj nejaký lifestyle alebo nejaké kaviárne v Bratislave. Momentálne idem si urobiť maču a ukážem vám, ako si urobím, pretože I think I mastered it a že robím lepšiu maču ako v celej Bratislave. Yes, you heard me right. A potom sa porozprávame o knihe, ktorú som dočítala, lebo bola, že loved it. So let's go. Hello. Takže ideme si pripraviť maču. Začíname s tým, že si dám topping do pohára, kde si budem dávať maču a urobím si taký sirup, alebo ja neviem, proste dám si to na spodok a ešte keď chcete, tak môžete to dať aj tak po stranách, aby to bolo také pekné. Okay. Potom si pridáme do toho mlieko, do pohára. Svietime sa, aby sme to lepšie videli, áno, na našu maču. Lepšie je, že neviem, či mi náhodou sa nevybili baterky na mojom mixeríku. No, dáme si mlieko. A keďže mi došlo, musím si dať ešte druhé. Ja normálne pijem bezlaktózové, ale došlo mi, ale don't worry besties, ja si zoberiem tabletku na laktózu. Ok, takže toto máme pripravené, ešte tam dáme ľad, ale to môže počkať for a minute. Do menšieho harika alebo nejaké myštičky si pripravíme maču. Tady píše na inštrukciách, že taká jedna čajová lyžička. Takže tak. Potom si dáme do toho vodu, asi nejaké množstvo. To bola menšia prestávka, pretože som si musela vymeniť baterky, lebo mi prestal fungovať. Samozrejme, malo by sa to robiť s tou metličkou, ale metličku nemám a toto je rýchle, takže why not? Ale ak ste nejaký tu matcha lovers, tak zatvorte si oči, please. Ľad. Oh my god. A mám ešte jednu vychytávku, že môžete si buď už iba piť takto, alebo si dať ešte navrch cold foam. A to som už ukázala v jednom vlogu, takže si to určite pozrite, ale iba jednoducho smotana na šľahanie, trošku javorového sirupu, aby to bolo sladké. Naša cold foam je done. Môj bože, what can I say? To je moja hyperfixation right now. Ja počas jesene, zimy nemám na maču chuť. Ale ak je leto, proste mi to k tomu patrí, že je také osviežujúce, lebo potom niekedy mi je v lete trošku z kávy mdlo, keď to preženiem, keď dám, že 2 kávy za deň. Matcha time! A spolu máme ten karamel. Tak ešte s týmto vyskúšame. Toto je, že najlepšia mača. V Bratislave by táto mača stála, že 6 €. Kde sú tie časy, keď latte stali, že 3,50? It is what it is. O čom som sa s vami chcela porozprávať je kniha, ktorú som dočítala. Love Arranged od Lauren Asher. Je to tretia kniha v sérii Lake from Billionaires. Nebola poslaná akože Reader's Advance Copy, to znamená, že tá kniha ešte nie je vydaná, ešte nie je vonku pre ľudí si kúpiť napríklad v knihkupectve, ale poslaná dopredu. A takže mala som možnosť prečítať a mi sa mi páčila, bola som milo prekvapená. Tá prvá kniha v tej sérii sa mi veľmi páčila, bolo to 5 star, pre mňa sa mi zdá. Poznám Lauren Asher, romance knihy sú super z tej druhej inej jej série. Ja čo mám čakať od tejto série, ale veľmi sa mi páčilo, že ešte išla do hĺbších tém, aj riešili sa tam proste rôzne mental health issues v každej jednej tej knihe, aj teraz v tej poslednej. Mužská postava Lorenzo má OCD, dosť vážne, že mu to znepríjemňuje kvalitu života dosť, aj anxiety, že bolo to veľmi sa mi páči, že ako vie pracovať aj s takýmito tiežnými témami, aj keď je to
romance kniha, pretože romance knihy sa delia na také, že vážnejšie, ktoré trošku sa prekláňajú až do general fiction, a potom máte obyčajné romance knihy, ktoré sú proste ha ha ha, ale jej táto séria sa mi páči, že bola takým spojením, že boli tam aj vážnejšie veci. A v knihe je Lily, ktorá sa s Lorencom si začnú písať na appke. A akože o tom môžem rozprávať, lebo to je záľudná kniha, sa mi zdá. Aj kniha už vyšla, keď toto video som vydala, takže let me check quickly. OK, skontrolovala som to, aby nemala problém. A tá kniha vyšla 19. takže to už je potom. Je toto video. Ale Lorenzo sa snaží stať starostom v ich small town a Lily sa ponúkne, by bola jeho fake snúbenica, aby mu pomohla získať priazeň ľudí, pretože ľudia v tomto menšom mestečku mu ako keby nedôverujú, lebo tam, ako on tam vyrastal a potom odišiel, takže ako keby ho nepoznajú. Tým pádom chodia na rôzne randíčka a mám veľmi rada fake dating, takže to bolo veľmi dobré a tým pádom, že majú proste medzi sebou nejakú históriu, keďže si písali na tej dating app, takže bolo to zaujímavé a vôbec som nečakala, že budem pri tej knihe plakať, úplne som bola rozcítená, som bolo, že 12 hodín v noci a úplne, že na tom Kindle, že... To ma úplne prekvapilo. Bolo to aj vtipné, že som sa aj smiala, aj také heartwarming, takže vám odporúčam, ak nemáte čo čítať, tak ak ste nečítali túto sériu, tak začnite ju čítať, alebo určite dajte šancu aj tejto knihe. To je taký môj knižný recommendation v tomto vlogu. Girlies. Idem si dať moje lip combo. Dnešné je kontúrka od Catrice, Sterling Roll a potom tento Lifter Gloss odtieni Moon. A ideme s mamkou dneska na taký girly deň, mother-daughter time. To je moje asi jedno z najobľúbenejších lip comb. No ideme dneska, taký si robíme date spolu, že ideme do Actionu a chceme sa pozrieť aj do Pepka, takže vás beriem so sebou. A taktiež, vždy ak chodíme do Popradu, tak ideme okolo takej jednej kaviarne, ktorá vyzerá strašne super a vždy sa mi páči, ako ideme okolo nej, má taký dobrý vibe vonku. Setik, čo mne sa páči, si povedali, že ideme dneska tam, tak a vyzerá to skvelo tam, takže sa teším, že som nejakú dobrú kávu, možno nejaký koláčik a mamka mala aj meniny, takže ju pozvem na kavičku. Veľmi sa teším do Actionu, to je proste, aby som tam mohla stráviť aj strašne dlho a ten, do ktorého ideme, je dosť veľký, takže viem, že tam nebude veľa ľudí, ale a chcel som vám ukázať môj outfit, ale som už nestihla, lebo som umývala riad, takže that's it. Počúvam podcast od Mel Robbins, What I Wish, ukážem vám ho tu a je veľmi dobrý, takže vám odporúčam si ho pozrieť, ak ste v svojich 20s a neviete, že čo ďalej so svojím životom, alebo neviem, také, že chcete nejaké rady, ako vyťažiť to najlepšie z svojich 20 rokov a možno sa cítiť aj hurt, vypočutý, že je to vážne dosť ťažké byť teraz, máte proste byť v našich 20s, takže sa mi to páčilo, no.
vidieť, boli sme v Actione a veľa som toho netočila, lebo bola som hladná v tom momente. Chcela som byť v tom momente súžiť ten čas s mojou mamkou, takže teraz vám ukážem menší haul, čo som si kúpila. Väčšinu vecí, čo sme kúpili, bolo napríklad do kuchyne alebo domov, takže to vám si neviem ukázať, pretože si nemyslím, že vás to bude zaujímať, ale ukážem vám pár vecí, ktoré sú ako keby pre mňa. Prvú vec z Actionu je tieto papiere, ktoré sú na scrapbooking. Toto vidno, že aké sú. Môžete si pozrieť, ani som nevedela, že toto môžem vidieť vzadu. Ja som doslova v tom Actione každý tento druh produktu pozerala takto, že aký to má papiere, takže you live you learn. Sú to rôzne papiere, ktoré môžete používať na scrapbooking. A ak neviete, čo scrapbooking je to napríklad, ak si máte nejaký žurnál alebo nejaký zošit a ja si napríklad mám zošit, do ktorého si dávam napríklad nejaké fotky, alebo keď niekde cestujem, tak si pozbieram napríklad nejaké lístky z autobusu alebo z vlaku a potom si to tam nalepím. Je to taký, že junk journal, že by som si pamätala na nejaké tie veci a spomienky. Je to taký ako keby kreatívny outlet pre mňa, pretože ja milujem robiť videá, takže je to aj moje hobby, ale je to skôr také, že beriem to aj vážnejšie, keďže chcem, aby z toho niečo vzniklo. A toto je také moje nové hobby, ktoré je iba ako keby pre mňa, ale ak by ste chceli o tom video niekedy, tak vám môžem ukázať, pretože ja milujem takéto veci. Ďalšia vec sú tieto decorative lace, po slovensky. No, rozumiem, ja si neviem spomenúť. A to tiež sme kúpili, že môžem to využiť na rôzne, na to scrapbooking, alebo niečo okolo domu. Napríklad robili sme teraz tekvicový džem a chcela som to dať okolo toho a napísať tam napríklad, že na papierik, že tekvicový džem 2025, taký, že to bolo také cute, takže na hocičo to môžeme použiť, ale je to veľmi pekné. Máme tam strašne veľa vecí, takých, že DIY, potom na rôzne také crafts, a určite chcem si niečo kúpiť v budúcnosti, ale napríklad bolo tam také, že môžete si vyhačkovať rôzne také zvieratko, keby potom môžete si napríklad z dreva poskladať rôzny, napríklad tam bol nejaký domček, alebo to sa mi strašne páči, to mám veľmi rada. A potom sme boli ešte v Pepku. Určite urobím nejaký jesenný vlog v blízkej budúcnosti s dekoráciami, ktoré sú jesenné a určite pôjdeme aj do Pepka, ale zatiaľ, čo som kúpila, je táto sviečka a ja si pamätám, že to už bola aj minulého roku, ale minulého roku som ju nevedela nikde nájsť, alebo som ju nestihla, si pamätám, a keď som ju videla teraz, keď sme boli v Pepku, tak som bola taká, že o môj Bože, musím ísť. Majú nádherné jesenné dekorácie, keby môžem, tak to vykúpim celé a celý rok mám jesenné dekorácie. Takže sa teším a ja som si minulého roku kúpila takú tekvicovú sviečku, čiže to je v nejakom mojom blogu, si myslím, z minulého roku. Ona voňala, že nádherne. Je tam aj napríklad, že s tekvicou, že na takýto spôsob sviečku, ale chcela som toto, lebo je väčšia. Ale určite si asi kúpim aj tamto v budúcnosti, takže som veľmi rada a dúfam, že sa vám tento vlog páčil a určite nezabudnite dať odber, pretože prichádza jeseň, moje obľúbené obdobie a určite sa tešte na veľa jesenných vlogov aj jesenno-knižných vlogov, takže aby vám to neušlo, tak nezabudnite dať odber, like, ak sa vám toto video páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!